Ja vám to teda ukážem, robím vám to iba cez týždeň, cez víkend si radšej spravím voľské oko alebo praženicu, ale je to rýchle, je to chutné, zasíti vás to a hlavne nie je to žiadny fitness recept, aby ste si nemysleli. Zoberiete si takúto nádobku, dáte si 2 lyžice vločiek. Takto. 1, 2. 1 lyžicu chia semienok. Takto. 1 jogurt, hej. Keď chcete byť fitness, dáte si nejaký proteínový, ja mám tento jahodový. Pardon, nie 1 jogurt, iba pol jogurtu. Ja som zabudla, že ja robím 2, hej, takže odoberiem trošku. OK. A med, alebo takéto niečo. Teraz si dáte mlieko, ja idem použiť toto banánové, to som ešte nemala, ja používam mandlové, to je tam vynikajúce, ale kľudne môžete aj obyčajné mlieko. Ja neviem, asi deci, ja to dávam tak od oka. Asi tak, tak. Teraz to zamiešate. Bo ono vám to ešte stúhne, tak nech to potom nemáte ako betón. Asi takéto, hej. A toto teraz dáte do chladničky do rána. Ráno pokračujeme. Dobré ráno. Ideme si dorobiť tento náš raňajkový kašu. Už toto máme, hej, vidíte, už to stúhlo. Vonia to od toho Alpro banánového mlieka neuveriteľne. Teraz zoberieme jogurt, hej. Ja robím 2 tie kaše, takže pol jogurtu dáte večer do jedného a druhú polku dáte teraz ráno. Takže ja ho pomiešam, lebo on je jahodový. Polovicu dáte takto na vrch. A zoberiete takto jeden banánik. Dáme si ho tam. Čo sa vám nezmestí, zjete. Ja som nenahrávala, už som to ochutnala, hej, tak vám to ukážem z druhej strany. No, už vám, ono to tak pekne vyzeralo. Takže, je to vynikajúce. Tá kaša, tým, že tam je ten jogurt, je úplne vláčna. Vôbec vám tam tie vločky nevadia, ale mne strašne vadia, keď sú v tej kaši také tie udupané vločky, ako som to povedala, je to vynikajúce. Fakt je to výborné. Vyskúšajte.